Howdy, howdy, howdy. This is Mr. Black speaking. We are going to see the new premium tier 7 battleship USA Florida. No takto, hello. Čaume sa. Ukážeme si Floridu. Tentokrát divízia Sležia a Milo. Florida, sedmičková bitevka americká, bude to premiovčička. Doba, povieme základné také tie parametre, aby ste vedeli, a potom sa budeme venovať hre. Základné parametre má také, že Florida má delá ako Francúzi, to znamená má štvorkové delové veže, keď vidíte na tom replay. Má to fakt štvorky, to znamená vzadu kanón zložený zo štyroch veží 2-2, to isté vpredu, dokopy máte 12 diel v preklade, hej, 3×4 je 12, pre tých, čo by nevedeli, môžete si to aj zrátať, 1, 2 až 12, no, základné veci sú následovné, kaliber 356 mm, dokážete vystreliť 2× za minútu, čože v preklade 30 sekundový reload, maximálna disperzia 204 m, hečkový damage 5000, citadela 10 500, HPčiek vidíte 63 800, maximálne plátovanie 406, takže takoj Ačiek, máte požehnanie ako Američan, maximálny dostrel 18,6 bez použitia lietadla, prípadne modulu, na sedmička ani modul nedáte, takže 18,6 si môžete napísať ako top. A maximálna rýchlosť 27. To sú také tie základy, keby ste náhodou chceli vedieť percentuálnu šancu na zapálenie pre tých hečkových bitevkárov, je to 30%, takže to je slušné. Čo sa týka samotnej lode, manevrovateľnosti a hry, je to lodička na veľmi, veľmi zaujímavý štýl, pretože na 7. týre majú Američania Colorado a Kaliforniu. Colorado ako stromová loď, Kalifornia ako v podstate Ultra Terminator, ktorý je fakt postavený na hule, alebo teda respektíve na základe Nového Mexika a skombinovaný so sekundárkami a la Massachusetts. Bohužiaľ nemá sekundárky tak výkonné ako Massachusetts, oni len v podstate na tej palube, no oni len na tej palube vyzerajú, že sú také strašne super a dobré. V reál to tak samozrejme nie je. A Florida došla v podstate s buildom, ktorý skôr pripomína hybridný build, niečo medzi Francúzom a asi Francúzom a Američanom, pretože tie delá sú doslova také francúzske, to znamená nižšie ráže, alebo neviem, jak je to po slovensky, dlhodobo používam tento výraz, že ráže. Máte v podstate fakt 356 mm, nie je úplne že najviac na svete, za to ale máte oveľa väčší počet kanónov alebo diel, to znamená vy si vynahradzate to, že nemáte tak strašne silné diela práve tými ich počtom. Ten 30 sekundový reload je povedzme štandardný na bitevkách. Vzhľadom na 12 kanónov je asi aj akože úplne v poriadku. No, samozrejme ten spotreba, ktorý dole vidíte, je práve taká ako keby výhoda tej samotnej lode, to znamená okrem healu štandardného, ktorý má vlastne de facto všetky bitevky a spotovacieho lietadielka, máte aj baráž. Čož je v podstate vec, ktorú mali doteraz len britské krížniky, pokiaľ sa, teda britské bitevky, pokiaľ sa nemýlim, a v tomto by som sa nemal mýliť. Barážový je určite Thunderer na 10 a teraz si neviem spomenúť, či je tam barážový ešte Hood, ale mám taký dojem, že Hood a Thunderer sú jedné z bitevky s barážou. Pokiaľ sa náhodou mýlim, hlboko sa ospravedlňujem, ale myslím, že si nespomínam žiadnu inú bitevku, ktorá by mala spotrebný doplnok baráž. Každopádne baráž je štandardná, to znamená malo by tam byť plus 300%, čož v prípade sedmičky je celkom fajn, nakoľko ste Američan a tá lodička má v základe slušné Ačka,
slušné, sú fakt slušné. To znamená, záleží na tom builde, ktorý si vy postavíte doslova na tej lodi. A podľa toho sa tá loď bude aj správať. A tam, kde neprestrelíte, samozrejme, to je typický treba tú Floridu, presne tak, ako to vidíte, treba hrať tú Floridu, to znamená, alebo no, treba hrať. Tam, kde tie delá nemajú prírast, to znamená, je tam fakt 356 mm, a vy viete, že to neprestrelíte, viete, že mu nenarvete na hlavnému taký veľký damage. Úplne v pohode s tými hečkami sa to dá proste uklohniť, takzvané, absolútne bez problémov. Proste 30% šanca na zapálenie, dosť dobrá šanca na spôsobenie ohníku. Tam už bohužiaľ horel ten Vladivostok. A nehorel odo mňa, horel od Majla, ktorý na to chcipol. Takže díky Majlo. No a Malikovi to nahorieva každopádne 6600, ešte bol ďalší damage. Vladivostok sa uhasil a ja si tu počkám, či mi tam nabehne. Ešte do toho reloadu, či ho trafím pozo skalu alebo nie. Ale malo by to tam dopadnúť úplne krásne. Je to, pozri sa na to, 3 ohne. Jako toto narvať na bitevku, ako trafiť mu 3 ohne na palubu. Ja ti poviem rovno, toto mi urobiť niekto normálne. To by ste počuli. Starý známy zvuk. A už by to išlo. Už by som tu vymenovával všetky vybrané slova po K, P a podobne. Len tak z princípu, že to si snaď robíš prdel. A to si zobrať, že to ťa naháňa bitevka, o ktorej nič nevieš, pretože to testovačka. A tá testovačka ti tu ešte robí, v podstate sa hrá na ďalšieho konkurora na sedmičke. Mám trošku vysušenú v krku. Damage sa s tým narobiť dá. Je pravda, že sme boli, upalujem osmičku, som sedmička, sú tam aj šestky, to znamená ten matchmaking fakt bol 6-7-8 v tej hre. Lietadlovka, chvala Bohu, je tam šestková, to znamená, je to pre mňa ten menší problém. Ten Vladivostok samozrejme, už aj podľa toho, že nemá žiadnu kamufláž, nehrá to zle, ale To sú také tie, ak poviem to tak, že výhody toho, že vyhráte dlhšie, hráte na nižší týr ako je 10, to znamená veľká pravdepodobnosť a šanca, že v lodi s nižším týrom sedí práve menej skúsený hráč a tým pádom doslova vy si na ňom proste nafarmíte veľkú porciu toho konečného damage, ktorý budete mať, pretože samozrejme Tá výhoda skúseného voči menej skúsenému je obrovská a čím nižší tier to je, tak tým je to horšie. Každopádne, neviem, či ste to znova videli, ale zase mu to tam napalilo ohne. A v prípade, že by toto nebola testovacia verzia tejto lode, to znamená testovačky nedostávajú ocenenie ako prvá krv a veľká ráže a všetky ostatné tieto veci, tak aktuálne by minimálne na Vladivostokovi bol už harsh, to znamená arzonist po anglicky. Len za to upálenie, pretože dohorela fakt horov veľa. Teoretická šanca, že by tam bola aj živelná pohroma, aj keď neviem, či dostal, či tými ohňami dostal tak veľa, možno ani nie, lebo dostal prvé APčka, ale minimálne upalovačka by tam bola, ako ocenenie. Taký dosť suchý gameplay, NMAci sa naťahali na Cčko, naši trošku poprechádzali k tomu Cčku, NMAci v kraji mapy, mňa si tu v podstate skoro nikto nevšimá. Samozrejme, brocedové bamagy, tak treba skúšať tie APčka, čo to s ním bude robiť, pretože to je asi tá hlavná výzbroj, ktorú tá bitevka použije. A ako povedzme si, salva za skoro 11 000 nie je úplne špatná, trafilo z tých 12, ho trafili 4, je to fajn. Toto išlo cez baráž, to lietadlo ma raz droplo, alebo lietadlovka ma raz dropla, 5 lietadiel má dole 11 400 alebo 600 damage do lietadiel, takže ako je to hrateľné, je to použiteľné. Šeskový Nurmerk, ako to není úplne tá loď, ktorá v podstate môže veľmi vzdorovať. Keby nebol taký rýchly a tie granáty dopadli, bola by tam šanca ho zamerať lepšie, tak samozrejme bol by dopadol oveľa horšie ten Nurmerk ako len s tým jedným odrazom.
zase lietadlo vtička došla nado mňa, takže pre mňa je to plus vďaka tomu, že v podstate rátam s tým, že sú tam nejaké bodíky navyše za lietadla v konečnej tabulke, slash tam niekoho vytorpil ničivačikom, pekne on. No je to taký, ja mám veľmi rád francúzske bitevky vo všeobecnosti. Mne sa veľmi dobre hralo so 6 Normandiou, ten 7 Lyon, ktorý má v podstate 14 kanónov, alebo 16 dokonca, 14, 16, tuším 16. Má síce neuveriteľne zlú disperziu, to znamená, je neuveriteľne krivý v preklade. Na druhej strane tých 16 kanónov, fakt keď sa do niečoho aj trafí, tak to hodne, hodne zabolí. Takže tam je to v podstate úplne iné. Hlavne sa mi páči tá rýchlosť na tých Francúzoch. A táto americká kombinácia francúzskych diel obstojnejšej rýchlosti, keďže fakt to Colorado s tou Kaliforniou sú strašne pomalé a to Colorado ide 21 alebo koľko, to je máte super kanóny, ale toto ide aspoň 27, to znamená táto kombinácia akože hodiť vážne francúzsku bitevku parametrami na americký trub alebo americký luk ako není úplne že najhoršia, hlavne po tom, čo Scharnhorst dostal taký velice nemilý nerf, o ktorom nikto nikdy nepočul a nevie. To znamená, že Scharnik v podstate najlepšia možno prémiová lodička v hre, pretože bola neuveriteľne zábavná, dalo sa s ňou robiť fakt strašne veľa vecí a poslednú dobu ten Scharnik je šialene moc krivý. Tu si Ashitaka proste vyžrala čisto moju lietadlovku, ale však ako budiš. Mne by to aj tak neprineslo nejaký extra úspech, pár tých HPček navyše za tú lietadlovku. Toto je čisto ako testovacia verzia toho, čo dokáže Žamak vystrela. Nest zase najpevnejšia bitevka. To plátovanie americké je samozrejme poznateľné. Každopádne zase Amag je extrémne silné dela na osmičke. Zase to top, akože tier 1 od vás plus 1, hej, to znamená tam dostanete ten damage nejaký navyše. Mne sa tá Florida hrala dobre, musím povedať, ale to je presne preto, že ja mám rád ten štýl, ako som spomínal, francúzskych biteviek a celkovo takého toho, že ja som radšej za to, keď môžem s tou loďou ísť dopredu a tvoriť tú hru a nútiť enemáka, aby robil to, čo chcem ja, a je to lepšie ako sedieť niekde za ostrovom a farmiť si niekde len ten damage tými hečkami v akejkoľvek lodi to je, takže preto ja veľmi rád hrám tej bitevke, veľmi rád to hrám týmto štýlom, takže mne táto loď po mojej hernej stránke vyhovuje maximálne, hej. Toto je zase to, že na čumáčik Vito Atago, tam sú 4 odrazy, tam je to vidno, to je tá ráže, ktorá to neprestrelí na čumák. Každopádne kormidlo je slušné, diela máte, reload je väčší kvôli počtu kanónov. Proste treba vedieť, na ktorý cieľ paliť akú muníciu a treba si vedieť asi počkať na ten správny moment, kedy strieľať a do akej formátu, samozrejme Atago broadside. Ako tu není veľmi čo riešiť. A dokonca mám taký DM, že ani neviem, či to je torpeda. Či došlo jedno? Došlo jedno. Dvom som sa vyhol, takže tamto bolo celkom podarené a vybavené. A ukážeme to zase akože s tým konečným výsledkom. Tá Florida ako za mňa osobne fajn, fakt za mňa osobne fajn, na to, že to premiovka na sedmičke aktuálne možno by to bude taká pekná alternatíva k tomu posranému Scharnhorstovi. Za ten lietadielka sú tam nejaké expy navyše, ako hovorím, boli sme medzi šeskami a osmičkami, takže máš tam nejaké trošku zvyšené expy za to, že si medzi osmičkami ako sedmička. Tam to bolo dobré, najväčší damage som povedal napálený na Vladivostokoj, doslova napálený, je tam 27 000 ohňami, takže tam je to fajn. Granátov vystrelených šialene veľa, je to tam aj vidno, 144 APček, trafilo sa len 55 a 84 hečiek, trafilo sa 38, takže je to tam tá disperzia je tam cítiť, není taká veľká, ale bohužiaľ tie samotné granáty, pokiaľ nestrelate niekomu nadstavby, prípadne broadside, tak nemajú veľký prieraz. Pol mega kreditov v čistom, ako môže byť.
na sedmičke slušný zárobok, tá loď je vo formáte takomto, ja to video robím na začiatku septembra, to znamená dneska je 1.9. úplne presne, prvního září pre bratov Čechov. V tomto formáte to video, ako som spomínal, aj tie parametre lode sú aktuálne. V prípade, že Kalifornia dojde na ďalší test a v prípade, že sa aj parametre zmenia, tak budem o to informovať. Prípadne natočím ďalšie video. Kedy toto video uzrie svetlo sveta, bude závisieť od Wargamingu, ale predpokladám, že to bude v aktualizácii 099, kedy by sa mala rozširovať americká lajna bitevných lodí, takže vtedy predpokladám, že pridajú aj túto Floridu. Každopádne základné videko na Floridu máme a snáď sa vám páčilo, snáď sa vám lodička páčila a myslím si, že je to za mňa OK, za mňa je to fakt dobre. Takže díky moc za sledovanie, nezabudnite odber kanála, lebo ako kanálové poklopy sa dajú dobre predať v zbere a vidíme sa, počujeme sa na streame, prípadne pri ďalšom videu na YouTube. Díky moc, dámy a páni, želám pekný zbytok dňa, noci alebo rána, kedy to pozeráte. Pa, pa.